Ešte posledná otázka, kde a kedy sa ešte chystáte ísť? Začnem, ak si dovolím použiť, že kde všade sme boli. Boli sme Topolčany, Martin, Liptovský Mikuláš, Žilina, Sabinov, vo Vranove sme boli, posledne sme boli aj v Nitre, v Nových Zámkoch, teraz sme v Banskej Štiavnici, pôjdeme do Dubnice, určite chceme ísť do Košického kraja ešte, do Trnavského kraja. Okresov tu máme dosť, naozaj chcel by som povzbudiť ľudí, aby sa nebáli, veď politici sú tu na to, aby venili ten verejný priestor a tak ako aj v týchto debatách hovorím, proste bez politiky to nepôjde. Napriek tomu, že ľudia sú sklamaní a nedôverujú a neveria politikom všeobecne, bez angažovanosti v tomto verejnom priestore a v politike sa nedajú zásadne meniť alebo sa nedá zásadne meniť Slovensko lepšie. Ďakujeme pekne, to bol Tomáš Drucker, predseda strany Dobrá voľba. Ďakujem vám pekne, pekný deň.